Dobrý deň, vítam vás v Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na podujatí Vedecká kaviareň s názvom Veda v centre. Kliešte sú malé, nenápadné a často nebezpečné parazity, ktoré môžu spôsobiť vážne zdravotné problémy nielen u zvierat, ale aj u ľudí. S rozširujúcou sa urbanizáciou a klimatickými zmenami sa ich výskyt a aktivita neustále mení, čo prináša nové výzvy pre zdravotníkov, vedcov, ale i verejnosť. Aký majú kliešte životný cyklus? Ktoré choroby prenášajú a ako sa môžeme chrániť pred kliešťami a predchádzať ich útokom? Dnes sa o kliešťoch porozprávame s docentom Branislavom Peťkom, s dlhoročným pracovníkom Parazitologického ústavu Slovenskej akadémie vied, ktorý aktuálne pôsobí na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. No ja v tejto chvíli už prenechávam slovo pánovi Peťkovi a držím palce, lebo dnes to tu budeme mať naozaj zaujímavé a interaktívne, takže verím, že pre vás to bude tiež veľkým obohatením. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak, milé dámy, vážení páni, milí prítomní, musím sa teda tu držať. Ja vás vítam na premiére prednášky, ktorá dostala taký poetický názov, že obžalovaný kliešť v stante, ktorý je ladený, tento príbeh, tak, že sa zahráme na súd. Ja budem aj sudca, aj žalobca, aj obhajca. Keď budem sudca, tak si oblečiem ten veľký plášť. Keď budem v úlohe žalobcu, tak si dám oblek, teda sako. A keď budem obhajkyňa v tomto prípade, tak si nasadím takúto mašľu. Takže budem sa takýmto spôsobom prezliekať, aby sme to mali jednoduchšie. No a tuto vidíte nášho obžalovaného kliešťa, ktorého pravdepodobne budem tiež zastupovať, lebo neviem, či nám niečo on povie. Tak keď prebehne už žaloba a obhajkyňa povie svoju obhajovaciu reč, bude pokračovať zasadanie poroty. To budete vy. Prerušíme rokovanie, príde medzi vás a urobíme kvázi diskusiu, ktoré sa môžete pýtať na všakejaké otázky, ktoré tu odznejú. A po nej budeme pokračovať ako súd a vy budete porota. Budete hlasovať za to, či kliešť bude obvinený alebo bude zbavený obvinenia. Takže vás zapojím takýmto spôsobom do tejto hry. Takže dovolte, aby som teraz sa vsunul do tohoto plášťa a zahral sa na súdcu. Vážení prítomní, zahajujem pojednávanie vo veci obžalovaného kliešťa z rozťahovania sa v životnom prostredí človeka a z okupovania našich hôr. Z nebezpečného osídlenia našich miest, parkov a záhrad, zo zákernosti v napádaní ľudí a z krvolačnosti, z prenosu závažných až smrteľných chorôb. Pán žalobca, predneste obžalobu. Vážený súd, vznášam obžalobu voči tu prítomnému kliešťovi v 5 bodoch. Poprvé za to, že bezočivo osídlil miesta nášho každodenného života, naše lesy, lúky, kde sa skrýva a zákerne a nebezpečne na nás číha a ohrozuje nás. Po druhé za to, že nebezpečne okupoval aj naše hory, miesta nášho odvekého bezpečného odpočinku a oddychu a chovu oviec, ktoré nám dávali bezpečné potraviny. Po tretie za to, že drzo prenikol do našich miest a parkov a záhrad a ohrozuje nás na každom kroku. Po štvrté za to, že nás ľudí, ale aj našich domácich miláčikov zákerne napáda, pije nám krv a je ťažké sa ho zbaviť. No a po piate, za to, že na nás prenáša nebezpečné choroby, ako je zápal mozgových blán, límska borelioza a mnohé ďalšie, na ktoré každoročne ochorie tisíce ľudí.
obžalovaný Kliež, teraz si nebudem dávať plášť, ale skúsim to tak. Obžalovaný Kliež, vyjadrite sa ku žalobe. Haló, počul si? A čo si šomre? Šomre, že necíti sa byť vinný, že to, čo tu bolo na neho povedané žalobcom, je skreslené, nepravdivé, dokonca až vymyslené. Cíti sa nevinný a že za svoje, človek za svoje nešťastie si do väčšej miery môže sám. Všetko? Všetko. No ako to na súde býva, po žalobe nasleduje obhajoba, tak ja teraz vyzvem pani obhajkyňu, aby predniesla svoju reč. Prvý bod žaloby, že osídlil miesta nášho životného prostredia, kde sa bežne pohybujeme a otravuje nás v lese, na lúkach, proste všade tam, kde sa my cítime doma. Vážený súd, tvrdenie, že Kliešť osídlil naše každodenné miesta života, naše lesy a lúky, kde sa skrýva a sústavne na nás napáda, ohrozuje, sú skreslené a nepresné. Predkladám dôkazy. Kliešť je parazit. Živí sa krvou. Bohužiaľ, toto mu dala naša matka príroda. Kliešť od nepamäti žije v lese, kde je doma. V symbióze so zvieratkami, s ktorými si zvykol na svoj život počas evolúcie. A keďže je nútený piť krv, tak sa s týmito zvieratkami v evolúcii dohodol, že si odpije len trochu krvi, ktorú bude potrebovať na vývoj, aby založil novú rodinku. Kliešť mal v minulosti veľmi dôležitú úlohu. A nielen ako kliešť, ale aj ako parazit. Podielal sa na udržiavaní biologickej rovnováhy. Ak sa v minulosti premnožil nejaký živočích, ktorý začal nekontrolovateľne osídlovať územie, tak sa zvýšil aj kontakt týchto zvieratiek s kliešťom, ktorý na ňo preniesol choroby, alebo teda pôvodcov tých chorôb, ktoré tu boli skôr ešte ako ten kliešť. Čiže keď sa objavil kliešť, on si už tie baktérie zobral so sebou. No a takto preniesol na nich ochorenia a tým decimoval túto rozpínajúcu sa populáciu a takýmto spôsobom sa snažil udržať tú rovnováhu. Ak to niekde prehnal a zlikvidoval svojich hostiteľov, tak sa pominul aj on, pretože už nemal na kom piť krv. A tak v evolúcii sa parazity začali správať trošku rozumne a dohodli sa so svojimi hostiteľmi, že si odoberú iba toľko z ich života, z ich tela alebo z ich potrieb, aby zabezpečili svoju existenciu a viac im neškodili. Dnes sa tomu hovorí daň z pridanej hodnoty. Vďaka týmto vzťahom kliešť prežil všetky pozemné katastrofy, zmeny klímy, narušenie biologickej diverzity a máme ho aj dnes. Všetky živočíchy, ktoré dnes na tejto planéte sú, aj rastliny, majú svoju funkciu, ktorú si plnia. Lenže príchodom človeka sa táto situácia zmenila. Kliešť nie je bezočivý parazit, ako sa o ňom hovorí. Je voči svojim darcom krvi ohľaduplný. Predkladám dôkaz. Kliešť žije v pôde, v trávnej mačine opadanom lísti, kde pasívne čaká na svojho hostiteľa. Nelietá, neskáče na hostiteľa, nepadá zo stromov. Proste je vytrvalý a čaká na zemi, kým sa ho to zvieratko, budúci darca krvi, dotkne. A dokáže jedno to štádium čakať 2 roky, prežiť 2 zimy, či sa niečo také naskytne, aby si toho hostiteľa našiel. Ak nie, tak uhynie, prípadne uhynie na nevhodné podmienky. Výnimočne sa stane, že sa o neho obtrie človek a prejde na neho. No ale
Keby to kliešť vedel, tak by sa mu dávno vyhol, pretože človek ho nájde a zabije a je to slepý článok v jeho živote. Kliešť má veľmi zložitú životnú dráhu. Tak tomuto určila matka príroda, že počas vývinu sa musí trikrát napiť krv, ako v rozprávke. Ako prvá čaká na svojho hostiteľa malá, sotva viditeľná larvička, ktorá sa vyliahla z vajíčka, ktorá čaká na dotyk hostiteľa, prejde na neho, zhruba 2 dni pije krv a po nacicaní odpadáva do vonkajšieho prostredia a mení sa na nymfu. Nymfa opäť čaká trpezlivo niekde v tej tráve, kedy sa o ňu obtrie iný druhý hostiteľ, ktorý už môže byť čokoľvek. Larva pije väčšinou na myškách, veveričkách, vtáčikoch, jašteričkách alebo ježkoch. Nymfa už berie všetko, čo príde, pretože sa naučila, že veľa možností nemá. Opäť, keď sa dostane na hostiteľa, napije sa trošku krvi, pije 2-3 dni, odpadne do vonkajšieho prostredia a keď odpadne do vlhkého, do trávy, do opadeného listia, tak sa už zmení na dospelého kliešťa, ktorý už je buď samček alebo samička. Samička už trošku pomáha si tým, že vychádza na konce listov tráva, stebiel a nízke krovie, kde čaká na veľké zvieratá, ktoré sa tam prídu niekde napásť a opäť teda musí dojsť ku kontaktu. Keď už samička sa dostane na hostiteľa, opäť sa napije krvi, pije asi 10 dní a počas tohoto pitia musí samček nájsť toho hostiteľa, na ktorom samička pije krv a musí ju oplodniť. A ešte vám prezradím, že klieštice sú svojmu gavalierovi verné. Pokiaľ ešte nie sú oplodnené, tak vylučujú feromón pohlavný, ktorým značkujú cestu, aby samček ju ľahšie našiel. A keď už oplodní, vylučí iný feromón, ktorým odháňa sexuchcivých samčekov a vydrží s týmto jedným až do smrti. Keď vyloží vajíčka, ktorých je 4 až 6 tisíc, tak samička umiera a samček po oplodnení umiera tiež. To je smrť krásna. No a ešte som to nepovedal. Novú populáciu z tých 4 až 6 tisíc lariev, ktoré sa vyliahnú z vajíčok, založí opäť iba jedna samička a jeden samček. Všetko ostatné počas tohoto ontogenického vývoja niekde proste uschne, utopí sa, umrie. Ak by ich bolo viac ako ten jeden pár, tak by sa nám kliešte začali veľmi masívne množiť. Ak by ich bolo menej, tak sa nám zase budú strácať. No a to pozorujeme dnes aj na Slovensku, že na nížine sa nám kliešte strácajú a posúvajú sa viacej do hôr. No a to je tá druhá žaloba, že kliešti okupovali naše hory. Kliešť žije od nepamäti v tomto prostredí s mierne vlhkou a mierne teplou klímou a vyskytoval sa zhruba do tých výšok do 600 metrov a nespôsoboval žiadne veľké problémy. Lepšie povedané, sme o nich nevedeli, pretože choroby, ktoré prenášal, sme ešte nepoznali. Človek v snahe zvyšovania svojej životnej úrovne a sa snahe zvyšovať svoj blahobyt, začal využívať všetky dary našej prírody. V polovici 18. storočia zahájil priemyselnú revolúciu, keď postavil obrovské celé výrobné komplexy, postavil fabriky, na elektrárne, proste na každom kroku komín, ktorý chrlil znečistenie do našej atmosféry. No a stalo sa, že natlačil do tej atmosféry aj skleníkové plyny, ktoré začali prehrievať našu zem a došlo k tzv. Klimatickej zmene. A stalo sa, že horské oblasti, ktoré boli v minulosti pre kliešte neobývateľné, sa stali jeho optimum životného prostredia. Ako dôkaz ďalší uvediem, že naši meteorológovia, ktorí merajú dlhodobo teplotu vzduchu aj zrážky na našom území, zistili, že od začiatku 20. storočia
Do jeho konca sa priemerná teplota vzduchu v Hrubanove, čo je teda juh Slovenska, zvýšila o 1 celý stupeň a za posledných 30 rokov, do roku 1990, o ďalší 1 stupeň. Na začiatku storočia pribudli aj zrážky, začalo viac pršať v horách, menej na nížine. No a stalo sa to, že klíma sa nám trošku posunula do vyšších nadmorských výšok a kliešť bol nútený odísť z juhu, ktorý vysychal, a prispôsobil sa podmienkam vo vyšších nadmorských výškach. V súčasnosti je jeho nadmorská výška, kde ho bežne nájdeme, 1200 aj 1300 metrov. Vedci v Slovenskej akadémie vied v roku 2009 urobili sledovanie hustoty kliešťov v rôznych nadmorských výškach v jeho typickom bukovo-hrabovom lese v Strážovských vrchoch, kde od výšky zhruba 400 metrov až po nejakých 950 v určitých líniách výškových zbierali kliešte a zistili, že vo výške okolo 600 metrov, čo bola kedy bola horná hranica jeho rozšírenia, bolo tých kliešťov najviac. Doslova na 100 štvorcových metroch 104 kliešťa. To znamená, že v priemere na každom jednom metri jeden kliešť. A smerom ku nižším nadmorským výškam a vyšším tento počet klesal, čo je teda dosť veľký paradox. Ale v skutočnosti je to tak, že v dnešných týchto ideálnych biotopoch pre kliešťa, čo sú listnaté dubovo-hrabové lesy, je v priemere zhruba na každom piatom metri kliešť. Tretie obvinenie mojho klienta je, že drzo prenikol do našich miest parková záhrad, kde nás ohrozuje na každom kroku. Tak vážený súd, aj toto tvrdenie je veľmi skreslené. Nie je to pravda a predložím dôkazy. Kliešť žije v listnatých lesoch, predovšetkým v prízemnej tráve alebo opadanom lísti, kde potrebuje na prežitie tri vegetačné poschodia. Potrebuje stromy, ktoré robia tieň a ochladzujú to prostredie. Potrebuje krovie, ktoré vytvárajú vhodné mikroklimatické podmienky v tej tráve, v ktorej sa on vyvíja. A tú trávu potrebuje na to, aby vo vlhkom prostredí sa nacicaná larva, nacicaná nymfa aj samička mohla ďalej vyvíjať na vyššie teda štádium larva nymfa a samička vyložiť vajíčka, z ktorých sa vyliahnú larvy. Čiže toto je jeho typický biotop. Ale naše záhrady, ktoré sú udržiavané, nemajú krovité poschodie. Majú riedko vysadené stromy a nízku trávu, ktorá je vykášaná, odnášaná a kliešte sa tam neudržia. Naviac sa v parkoch vysádzajú rastliny, ako je levandula a podobne, meta, ktoré majú odpudzujúce účinky pre kliešte a v podstate tieto rastliny ešte aj ozdravujú naše parky. Pokiaľ ich udržiavame tak, ako je to na týchto obrázkoch, tam sa nám žiaden kliešť neudrží. Lenže čo sa stalo? Človek svojou bezohľadnosťou a necitlivosťou voči životnému prostrediu nechal veľa plôch po bývalých veľkých fabrikách a závodoch, ktoré sa bohužiaľ ich výroba zrušila. Nechali zarásť náletovými drevinami, kríkmi, vidíte vľavo obrázok, kde len trošku trčia lavičky, hore opustenú fabriku, ktorá postupne zarastá nejakými kvetmi. No a do tohoto prostredia sa začali z okolia, kde bežne žijú divé zvieratá, sťahovať najprv také tie polodivé zvieratka ako veveričky, ježkovia, ale aj divé, ako vidíme na obrázku kunu, dokonca líšky, už sa hovorí o mestských populáciách líšok, no a najnovšie už to máme aj diviaky. No už nehovorím o medveďoch. A tieto zvieratka nám do mesta nanosili kliešte, ktoré sa tu rozšírili aj vďaka tým ostatným zvieratkám, ktoré tu už bežne žili, ako napríklad mačky. No a s mačičkami je ďalší potenciálny problém. Pokiaľ je mačiatko ešte malé, milé, zlaté, tak ho rodičia kúpia pre deti, ale keď mačka už vyrastie a naviac ich je v byte viacej, oni tie mačky sa medzi sebou začnú tak trošku byť.
A vždy jedna mačka je silnejšia ako iná, tak počase tú bytkárku vyhodia z domu a stane sa túľavou. No a tá túľavá mačka potom roznáša tie kliešte, ktoré sú tam nanosené, dokonca aj do bytu. No a už sa stalo, že doma našli majitelia, chovatelia psíkov alebo mačiek lezúce kliešte po koberci alebo po zemi. Takže človek svojou necitlivosťou a neúctou k svojemu životnému prostrediu pustil kliešte do miest. Nie, že sa tam drzo natlačili. Po štvrté, za to, že nás ľudí, domácich miláčikov, zákerne napáda, pije nám krv a je ťažké sa ho zbaviť. Vážený súd, aj toto tvrdenie je trošku od veci, pretože kliešť není zákerný, ktorý číha vyslovene na zvieratka a ľudí, ale dochádza k kontaktu pasívne. Kliešť väčšinou teda číha na divé zvieratka, miesta, kde žijú v lese, na lúkach, tam, kde je kliešť doma. A keď človek prichádza do lesa, tak prichádza ku kliešťovi na návštevu. Kliešť je tam doma, podľa toho by sa mal aj správať. Nemal by vstupovať na nechránené miesta, teda na trávniky, v nechránených v tom oblečení. A máme toho dosť, čo vieme, ako sa chrániť pred kliešťami. Keď prší, zoberieme si dážnik, aby sme nezmokli. Keď je blato, zoberieme si vysoké topánky. Keď ideme do mesta a prechádzame cez cestu, tak si dávame pozor, obzrieme sa, či náhodou nejaké auto nejde. Ale keď ideme do lesa, zabúdame, že kliešť je tam doma a že aj my sa musíme trošku inak správať, ako keď ideme iba niekde na prechádzku. A keď sa už stane, že človek sa od toho kliešťa obtrie a prejde na neho, to ešte neznamená, že sa aj pricícia. Kliešť je totiž trošku fajnšmeker, on si svojich hostiteľov tak trochu aj vyberá. Vedci zo SAU urobili jednu anketu, kde oslovili 2801 ľudí vo veku od 15 do 70 rokov, či už niekedy na sebe mali pricicaného kliešťa. No a predstavte si, že 26% ľudí v tomto veku povedalo, že ešte nikdy na sebe kliešťa nemali. 62% malo ho aspoň raz v živote, ale nie pravidelne, každý rok, občas. Tí prví sú pred kliešťami prirodzene odolní. Majú to ešte v svojich génoch. Tí druhí ešte sú odolní, ale sem tam sa niečo stane, že tá odolnosť poľaví a toho kliešťa chytia. Len 10% z tých opýtaných uviedlo, že má každý rok minimálne 1 až 10 kliešťov pricicaných a len 2% viac ako 10. Z toho vyplýva, že zhruba 87% ľudí sú voči kliešťom prirodzene odolní a tých 12 alebo viac sú viac alebo menej pre kliešte atraktívni. Takže na prevencii veľmi záleží. Ďalej zistili, že kliešť, keď sa už dostane na telo človeka, čo je teda nie typický hostiteľ, tak sa správa tak, ako bežne v prírode, začne šplhať po oblečení smerom hore. A veľmi záleží na oblečení, ako sa kliešť bude ďalej správať. Žije teda, ako som povedal, v prízemnej vegetácii, čiže napáda nás na nohy, predovšetkým na holenie. Ak máme na sebe bermudy alebo krátke nohavice, povedzme bermudy, ktoré idú pod koleno, tak tým, že kliešť sa nikdy nepripije na obnažené telo, na holú kožu, ale musí byť krytý šatstvom, tak zalezie minimálne okolo kolena a pripije sa niekde na zadnej časti kolien. To je dosť časté. Ak máme krátke nohavice, tak lezie ďalej, dostane sa na stehno a prisaje sa niekde v slabinách alebo na stehne. A teraz záleží od toho, ak si dáme dlhé nohavice, aby sme tú dráhu kliešťovi predĺžili, čo urobíme s košelou alebo tričkom. Ak si ju prehodíme cez pás, tak zalezie pod ten pás
a pripije sa niekde okolo pupku alebo pása. Ak si ju zahrnieme do nohavíc, tak pokračuje ďalej. Táto cesta trvá až niekoľko hodín. Dostane sa až niekde ku krku. No a podľa toho, aké máme oblečenie, či máme takéto tričko ako táto dáma, alebo košelu s golierom, tak nám prelezie buď teda až do vlasov, a dokonca aj do ucha, čo je veľmi často v tých vlasoch. A v prípade, že máme dlhé alebo krátke rukávy a zbierame lesné plody, jahody alebo huby a dostane sa nám kliež na ruku, tak lezie pod košelu, pod rukáv a ak je rukáv dlhý, tak zalezie až niekde pod pažu. Ak máme krátke rukávy, tak sa pricícia niekde okolo lakťa. Takže veľmi záleží aj na tom, ako chodíme do lesa oblečení, čo je ďalšia možnosť, ako sa chrániť pred kliešťami. Takže to, že je kliešť drzý a útočí na nás a hneď nás napadne, nie je celkom tak. My mu to proste dovolíme. No ďalšie obvinenie, že sa nebezpečne zavŕta do kože, sú opäť zle, nesprávne interpretované. Kliešť je voči človekovi veľmi ohľaduplný. Zriedka teda na neho prejde, nie je to jeho typický hostiteľ. Ale už keď sa tak stane, tak nie je drzý ako komár, že hneď pichne a bolestivo, ale najprv si veľmi starostlivo hľadá miesto. Chodí dlho po tom tele, kým si to miesto nájde, ako som hovoril, podľa oblečenia. A keď už si ho nájde a rozhodne sa, že je to vhodný hostiteľ a že sa na neho prichytí, tak najprv slinami znecitlivie to miesto, takým anestetikom, ako keď zubár vám pichne injekciu a ošetrujú vám zub, tak on to miesto si takto ošetrí, aby vpich nebolel. A keď sa už zavrtá, tak si do tej rany ešte vstriekne slinami antihistaminikum, čo bežne sa deje, keď nás poštípe nejaký hmyz a nás to svrbí, tak ideme k lekárovi a dá nám tabletku nejakého ditiadénu. Takže kliež je taký chytrý, že on ten ditiadén už pichne hneď na začiatku, aby rana nesvrbela. Čiže nie je to taký zákerný parazit, ale je tak trošku voči človeku aj gavalier. A to, že je kliešťa ťažko vybrať, to je tiež diskutabilné, pretože poznáme spôsob, ako ho bezpečne odstrániť, ale málo kto ho pozná. Tým, že je kliešť nielenže zavrtaný, ale je ešte aj prilepený cementom, preto kliešť drží ako kliešť, že je prilepený, tak ho musíme najprv odlepiť. No a ideálne je použiť buď veľmi jemnú pinzetu, ktorou ho chytíme úplne za hlavičku, čo najbližšie pri koži, alebo takéto háčiky, také lopatky s zárezom, ktoré posunieme úplne pod kliešťa. Najprv niekoľkokrát zatočíme vľavo alebo vpravo a pomaly ťaháme a kliešť sa pustí. No a keď ho už vyberieme, musíme miesto správne a dôsledne vydezinfikovať. No a je tu piate obvinenie, že na nás prenáša nebezpečné až smrteľné choroby, ako je zápal mozgových blán, límska borelioza a mnohé ďalšie, na ktoré ochorie na tisíce ľudí. Tak bohužiaľ, toto tvrdenie je pravdivé. Je to ale odveký dar matky prírody, ako som už na začiatku spomenul, keď kliešť bol zapojený do udržiavania biologickej rovnováhy a prenášal choroby tam, kde sa niečo premnožilo. Keď prišiel človek pračlovek a žil v lese, tak sa s tým kliešťom aj zvieratkami nejako dohodli na rovnováhe, že tomu pračlovekovi neškodil. Ale príchodom človeka rozumného sa tento prírodný fenomén stal problémom, lebo človek opustil les, začal pestovať plodiny, začal neskôr stavať najprv domy, potom fabriky, potreboval drevo, tak sa vrátil do lesa, aby si ho nahotovil. No a začal dobíjať aj málo známe oblasti, kde ešte nikdy človek nebol. No a tam natrafil na kliešte, ktoré ho nepoznali a ochorelo a umrelo veľmi veľa ľudí. Veda si to všimla, začala to študovať a zistili, že existuje niečo ako je prírodná ohniskovosť nákaz,
kde existujú pôvodcovia chorôb, ktoré kolujú medzi zvieratkami prostredníctvom krv cicajúcich parazitov, ako sú aj kliešte. A takýmto spôsobom to tam roznášajú bez toho, aby bol človek prítomný. Tieto zvieratka si už vytvorili imunitu a tie parazity a patogény tam kolujú úplne neškodne. A keď tam vstúpi človek z iného prostredia, tak ochorie. Poznáme to napríklad z objavenia Ameriky. Keď prišli Európania do Ameriky, tak donesli tam kiahne a domov donesli syfilis. Tak to v prírode proste chodí. Časom sa teda človek naučil poznávať tieto choroby, naučil sa ich aj im predchádzať, ako ich liečiť, diagnostikovať a pripravil množstvo opatrení pre človeka proti kliešťom a chorobám, ktoré prenášajú. Len bohužiaľ, nie každý o nich vie, alebo dostatočne vie, alebo aj vie a ich nedodržuje. Takže to, že kliešť občas ochorie, nie je len problém kliešťa. Spomenul som kliešťovú encefalitídu. Je to závažné ochorenie, ktoré v kombinácii s mnohými inými závažnými ochoreniami môže končiť aj smrteľne, ale len na kliešťovú encefalitídu sa neumiera. Tuto na hornom grafe vľavu vidíte počet ochorení, ktoré bolo zhruba do roku 1965, ktoré dosahovalo miestami až 350 ochorení ročne. Najväčšia epidémia, ktorá bola asi svetová kliešťovej encefalitídy, bola v okrese Rožňava, kedy v roku 1951, kedy ochorelo 660 ľudí na zápal mozgových blán, na kliešťovú encefalitídu. Vedci začali veľmi intenzívny výskum, no a zistili, že je to vírus kliešťovú encefalitídy prenášaný kliešťami, ale aj prenášaný cez mlieko. Ak infikovaný kliešť napadne ovcu alebo kozu, tak táto v dobu 3 až 5 dní je infikovaná a vírus sa prenáša do mlieka. No a keď sa ľudia napijú surového mlieka alebo aj syra, ktorý je vyrobený z takéhoto surového infikovaného mlieka, ochorejú. No a stalo sa, že v tom čase, keď potravín bolo málo, tak sa skupovalo mlieko aj od súkromníkov. No a v tom Rožňavskom okrese v obci Hrušov jeden chovateľ kravičky mal aj kozy a do toho kravského mlieka prilieval aj to kozie mlieko. No a raz sa stalo, že jedna z tých kôz bola infikovaná a do cisterny, s ktorou to zvážali, naliali aj toto infikované mlieko. No a stalo sa akurát, že v Rožňave mali dve mliekárne a jedna mala pokazený pasterizátor. Tak sa do siete dostalo takéto infikované mlieko a ochorelo tých 660 ľudí. Takže zistili, že treba mlieko pasterizovať. No a nariadilo sa jednoznačne, že do obchodnej siete sa môže predávať len pasterizované mlieko. A pozrite sa, ako sa tá krivka znížila. Ročne ochorelo nejakých 15-20 ľudí, čo bolo vyslovene po napadnutí kliešťom. Lenže vďaka klimatickej zmene, o ktorej som hovoril, sa ten počet začal pomaly dvíhať, lebo kliešte sa nám rozšírili do nových oblastí. No a opäť nastal problém s tým surovým mliekom, pretože ľudia chcú zdravé potraviny a vedia, že zdravé ovčie a zdravé kozie mlieko je surové. No a tak tento počet začína stúpať. Na dolnom grafe vidíte, že od roku nejakých 2005 to začalo prudko stúpať a teraz, keď si už uvedomujú ľudia, že je to riskantné, opäť to klesá. Takže sú to závažné ochorenia, o ktorých vieme síce dosť, ale tie kliešte sú stále o nejaký krok pred nami a stále máme čo doháňať. A ešte proti kliešťovej encefalitíde vyvinuli vedci vakcínu, ktorá 100% chráni človeka, ktorý je zaočkovaný.
Používajú sa tri dávky na začiatku, prvá kedykoľvek, druhá ide zhruba za 1 až 3 mesiace, ďalšia ide za 5 až 12 mesiacov a potom po troch a následne po 5 rokoch. A ľudia, ktorí sú v riziku vystavení kliešťom, že ich kliešte napádajú alebo konzumujú tieto syrové výrobky z nepasterizovaného mlieka alebo z neznámych zdrojov, sú úplne chránení. Naviac, kliešťová encefalitída je prírodne ohnisková nákaza s typickými ohniskami, ktoré v súčasnosti sú teraz najmä na severozápadnom Slovensku, predtým to bolo na juhu. A nové ohnisko je okolo Bystrice, zvolená na juhu stredného Slovenska. Východné Slovensko má tých prípadov ojedinele. Takže je to najistejšia ochrana. Kto má strach, môže sa zaočkovať. Bohužiaľ, dneska sa šíria trendy neočkovať proti ničomu, čo je teda veľká chyba. No a límska borelioza je druhé ochorenie, ktoré je ešte častejšie ako encefalitída. Je to bakteriálne ochorenie. Voči kliešťovej encefalitíde nemáme liek, preto vakcína je jediný účinný prostriedok. Pri límskej borelioze ešte vakcínu nemáme, ale máme antibiotika, čiže pri skorej diagnostike a podaní antibiotík sa choroba veľmi rýchle vylieči a prijavuje sa ako takýto červený fľak typu ostrého začervenania a kruhovitého tvaru s ostrým okrajom, čo je tak typické, že lekár hneď vie, že sa jedná o límsku boreliozu a lieči. Lieči sa doxycyklínom, najčastejšie týmto antibiotikom. No a v súčasnosti je tzv. Štandardný postup pri diagnostike a liečbe límskej boreliozy, kde sa odporúča, ak niekto chytil kliešťa, ktorý je z endemickej oblasti límskej boreliozy, čo je celé Slovensko. A je to kliešť, ktorý je rodu Ixodes, čo je ten, čo nás napádá. Tak do troch dní od vybratia kliešťa stačí podať jednu tabletku, ktorá zlikviduje borelie, ktoré sa náhodne ešte dostali do kože v mieste toho cicania kliešťa a bezpečne ich zlikvidujú. Takže je to veľmi dobrá a zatiaľ málo známa metóda, ako sa vyhnúť límskej borelioze. Okrem toho, po vybratí kliešťa treba kliešťa dobre vydezinfikovať, ideálne jodovými prípravkami. Takže návštevník prírody môže využiť množstvo ďalších repelentov, ktorými odpudí kliešťa z rôznych ďalších opatrení aj proti chorobám, ktoré som už spomenul. Takže to by bolo asi všetko z strany obhajcu na obhajobu nášho obžalovaného kliešťa. Takže teraz opäť, akože som si obliekol plášť, a požiadam, a teraz vyzvem žalobcu, aby predniesol záverečnú svoju reč. Takže idem sem. Takže vážený súd, nie je pochyb o tom, že tu prítomný kliešť ovládol takmer všetky miesta na Zemi, okrem polárnych oblastí. Drzo okupoval miesta životného prostredia človeka, dokonca prenikol aj do hvor, do miest parkov a záhrad, kde zákerne číha na človeka a ohrozuje ho mnohými aj smrteľnými chorobami. Kliešť si nezaslúži, aby bol súčasťou našej prírody a navrhujem, aby boli použité všetky možné donucovacie prostriedky na jeho elimináciu zo životného prostredia. No a teraz vyzvem pani obhajkyňu, aby povedala ona svoju záverečnú reč. Dám si mašlu. Tak vážený súd, kliešť je parazit, ale jeho miesto v našej prírode je dané už v evolúcii života. Má tu svoje pevné miesto pri udržovaní biologickej rovnováhy na našej planéte.
dávnej minulosti chránil miestnu faunu od invázie cudzích a nežiaducich živočíchov, ktorí sa pokúšali ovládnuť nové územie. Aj parazitom vďačíme za veľkú biologickú diverzitu na našej zemi. Problémy nastali, až sa objavil človek rozumný, Homo sapiens, ktorý začal v ostatnej dobe planétu Zem nadmieru využívať až zneužívať, vážne narušil životné prostredie, ktoré spôsobilo aj zmeny v rozšírení kliešťov a iných parazitov a objavili sa nové choroby na doteraz bezpečnom území. Voči ním však človek vyvinul veľmi účinné opatrenia, ktoré žiaľ veľa ľudí nepozná alebo ignoruje. Eliminovať kliešťa z našej planéty by bol rovnaký omyl, ako keby sme chceli odstaviť a zrušiť automobilovú dopravu len preto, že pod kolesami aut ročne zahynie veľa ľudí. Kliešť je súčasťou našej prírody, vieme s ním žiť v zhode. No a teraz obžalovaný kliešť, čo vy na to? Predneste svoju záverečnú reč. Čo hovoríš? A hovorí, že sa necíti vinný v bodoch obžaloby a že za svoje nešťastie si človek do veľkej miery môže sám. Ešte niečo? To je všetko. No a teraz prichádza na rad porota. Takže na chvíľku prerušíme toto rokovanie. Súdcovi dáme trošku prestávku, nech si hrcne kávu. A ideme na diskusiu, ktorú budeme volať diskusia poroty. Takže ja týmto spôsobom otváram diskusiu a na to, čo tu odznelo zo strany žalobcu aj obhajcu, môžete sa pýtať a ja sa vám pokúsim na to zodpovedať. Zatiaľ súdca bude si dávať pauzu a potom ho opäť zobudíme. Tak zatiaľ ďakujeme veľmi pekne, veľký potlesk pre pána docenta. Ja sa do tejto diskusie trošku takto pridám, možno na stranu teda žalobcu, ak môžem. Ale samozrejme, milí hostia, ak máte akúkoľvek otázku, teraz je priestor, že sa opýtate pána docenta, takže môžete zdvihnúť ruku, ak vám nejaká napadne. A tuto naši kolegovia vám podajú mikrofón. Tak ja by som teda... Zatiaľ ešte nevidím žiadnu ruku hore. Odštartovala takou otázkou. Ešte sa trošku vrátila k tomu výberu kliešťa z tela teda. Lebo sú teda rôzne teórie, ako vyberať tých kliešťov. Predsa len niektorí tvrdia, že keď ideme tými kliešťami, že tam zostane vnútri hlavička a keď zostane hlavička, tak to je tiež veľmi zle. Niektorí tvrdia, že ho treba namastiť a vykrútiť. Ako to je? Ktorý ten výber prináša viac rizík? Áno, tak je to veľmi častá a fakt dôležitá otázka, ktorá už v svojej histórii zmenila toľkokrát názor, že už aj my vedci sme sa kvôli tomu pochytili. Boli odporúčania. Kliešťa točíme proti smeru hodinových ručičiek. No už odpoveď bola, že kliešť ten svoj sosák, ktorým je zavrtaný do kože, nie je v tvare špirály, akoby šrúbky, ale má iba spätné zúbky v jednom, teda v niekoľkých radoch, ale rovnomerných. Takže úplne jedno, či kliešťa vytáčame doľava alebo doprava, či v smere alebo proti smeru hodinových ručičiek. Čiže toto problém nie je. Ďalšia rada bola, že kliešťa, keď pokvapkáme olejom a necháme to takto stať, že on sa sám pustí. Je to pravda. Ale je tu trošku problém. Hovoril som, že kliešť je v tom mieste prilepený cementom, doslova zabetonovaný. A on keď sa chce sám pustiť, tak najprv musí slinami rozpustiť ten cement. No a v tých slinách máte vírusy aj tie baktérie. Čiže čím viac sliní do tej rany, tým je väčšia infekcia, ktorú spôsobí. Takže kliešťa netreba ničím dráždiť, žiadnym olejom, žiadnym krémom. A súčasná rada je... Najlepšie vybratý kliešť je vybratý čo najskôr. A už je úplne jedno, akú metódu použije. Dokonca, keď sa stane, že sa kliešť roztrhne
a hlavička ostane v koži. Už to nie je nebezpečné, pretože on má tie slinné žľazy a črevo v tele a po odtrhnutí hlavičky dojde k prerušeniu tohoto spojenia, takže už to, čo ostalo v tej koži, tá hlavička už nie je nebezpečná. Tá už môže počkať aj do rána, ale v žiadnom prípade sa neodporúča, že keď človek príde večer domov a zistí, že má kliešťa, takže bude čakať do rána a pôjde k lekárovi, ktorý ho ešte pošle niekde na pohotovosť a ja neviem, na chirurgiu. Je to riskantné, pretože ak sa vyberie kliešť do 24 hodín, nehrozí limská borelioza. Tá sa prenáša až po tých 24 hodinách. Ten proces je tam trošku zložitejší v tom kliešťovi. Takže čím rýchlejšie, tým skôr. A keď už nemáme nič iné na vybratie kliešťa, tak dokonca hovoria, že sa dá prelepiť leukoplastom a odtrhnúť, prípadne ho odrezať ostrým nožom, len aby došlo ku oddeleniu toho, čo je v koži, zavrtané od tela, ktoré v podstate trčí z tej kože. Takže takto to je. Najlepšie vybratý kliešť je vybratý čím skôr. Čím skôr, tak tým menšia pravdepodobnosť choroby. Myslím, že veľmi pekne vysvetlené. Tak, milí hostia, opäť dávam priestor vám na nejaké otázky, ak vás napadnú. Áno, poprosím. Ja by som sa chcela spýtať, že na váš názor, po uštipnutí kliešťom mi bola diagnostikovaná borelioza a liečená až po 3 mesiacoch. A odtedy vlastne pred 2 rokmi mám stále nejaké problémy, že či tam bol ten... Áno, a čím bola liečená po tých 3 mesiacoch? Tabletkami? Mesicitným, 3 týždne som to brala. 3 rôzne dávky? Či tie isté? Tie isté. Tie isté 3 krát po sebe? Áno. Áno, no tak to je ďalší problém, čo sa týka liečby. Pokiaľ je kliešť odobratý z tela, ešte keď cicia, to znamená do tých 2 dní, ako sa prisal, a použije sa tá jedna tabletka doxycyklínu, tak sa tie borelie zlikvidujú ešte v koži a nič sa nestane. Nerozvinie sa ochorenie. Ak ale sa odstráni neskôr, alebo sa nepodá táto tabletka doxycyklínu, tak u určitého len percenta napadnutých infikovaných kliešťov, podľa imunity závisí, sa rozvinie borelioza. Ak sa teda rozvinie, väčšinou je to do 1 mesiaca, že sa objaví ten červený fľak. V takomto prípade lekár vie, že je to borelioza, nasadí tento doxycyklín 1 dávku a človek sa vylieči. Lenže u tretiny až polovici pacientov sa tento červený flak nevytvorí a objavia sa až po 3 až 5, 6 mesiacoch ako druhé štádium ochorenia, ktoré už napáda kĺby, nervy, srdce, oči, je tam toho už oveľa viac, kožu. A vtedy už tieto tabletky sú nedostatočné a používajú sa infúzne cefalosporíny 3. generácie, ktoré už vyžadujú hospitalizáciu 21 dní v nemocnici. A berie sa každý deň teda 2 gramy tohto cefalosporínu. Mám s tým osobnú skúsenosť už 2-krát. Takže viem, čo to je. Tabletky same o sebe aj dlhodobo, ktoré sa odporúčajú, nie sú až také účinné. Schválenie tejto terapie podlieha revíznemu lekárovi, ktorý zhodnotí všetky teda rizika, či teda je to až na tie cefalosporíny, ale zatiaľ je to najistejšia liečba toho stredného štádia. Ak sa aj toto prešvihne, že človek má problémy s kĺbami alebo nervové a si to neuvedomí, že mal kliešťa a objaví sa potom až tretie štádium po rokoch, po 2, 3, 4, už sa to liečiť nedá, už je celý organizmus presiaknutý týmito boreliami a hlavne tými protilátkami tela. Telo vytvorí protilátky. A keďže borelie majú na svojom povrchu jeden proteín, čiže bielkovinu, ktorá je totožná s obalom nervového vlákna, tak dôjde ku autoimunite. To znamená, vlastný organizmus si ničí teda vlastný nervový systém vďaka týmto protilátkam
A tam už je teda opačná liečba, nie antibiotika, ale tlmiť imunitné prejavy. Je to dosť nebezpečná a naozaj zložitá choroba, ktorá sa ťažko diagnostikuje. Niekedy sa bohužiaľ prehliadne. Ťažko sa lieči, hlavne tá neskorá forma. No a potom už tá tretia, ktorá je po rokoch, tá už je často s následkami na celý život. Je to potvora. Ďakujem pekne za vysvetlenie. Ďakujeme aj za otázku. Tak nech sa páči. Ak máte. Ja by som teda dala priestor divákovi, ktorý nás sleduje online a položil otázku. Čo si myslíte o repelente z DIT 50% a tiež čo si myslíte o chronickej persistentnej limskej borelióze a sprevádzajúcich koinfekciách a ich liečbe na Slovensku? To prvé sa ako volalo? Repelent? Repelent z DIT 50%. DIT, DIT, to je skrátka DEET, je to najčastejší repelent, alebo teda účinná látka, ktorá sa používa v repelentoch, ktorá je veľmi dobre tolerovaná, je minimálne alergických reakcií alebo nejakých nežiaducích reakcií, veľmi dobre odpudzuje kliešťa, je momentálne výhodná aj v tom, že nahradila predtým používaný permetrin, ktorý bol skutočne asi najlepší, aký sme mali, ktorý je nervovo-paralytický jed pre bezstavovce. To znamená, že stačí, že sa kliešť alebo akýkoľvek hmyz, dokonca aj včela, len dotkne látky, ktorá je ošetrená permetrínom a hynie. Alergický na permetrín sú aj mačky alergické a rybičky. Čiže keď sa dostal, nemohol sa použiť napríklad proti komárom na vodné plochy, pretože likvidoval aj ryby. Takže tento DIT takzvaný je v súčasnosti asi najrozšírenejší a najčastejšie používaný. A druhá otázka bola ku persistentnej... O chronickej persistentnej limskej borelióze a sprevádzajúcich koinfekciách aj liečbe na Slovensku. Tam je asi tá no, liečba. To je tá tretia forma, ktorú som spomínal, tá chronická, ktorá už teda pretrváva. Objavuje sa množstvo odporúčaní, ktoré kolujú na internete, že čo všetko sa proti tomu dá použiť. Priznám sa, že niektoré sme sami testovali aj na sebe, ale povedať, že niečo, čo sa objaví na internete len tak, že je to dobre alebo to nie je dobre, totiž tam môžu byť aj tie vedľajšie negatívne účinky, o ktorých zatiaľ nemusíme vedieť. Takže k tomu veľmi opatrne. Je dobre sa obrátiť vždy na odborníka, ktorý s tým má skúsenosť, ako teda postupovať pri týchto chronických formách. Je to bohužiaľ veľmi zlá komplikácia, keď sa to prešvihne a dostane sa to až do tohto tretieho štádia. Keď už sme pri repelentoch, tak ja som sa teda dopočula, alebo prišla ku mne taká informácia, že niektoré, voči niektorým tým repelentom sú už kliešte aj rezistentné. Áno, je to pravda. Ako to je teda? Áno, zistilo sa to najprv u komárov, pretože proti komárom sa robili postreky celých obrovských vodných ploch. Ešte predtým bolo povolené aj proti kliešťom používať postreky, najmä v okolí letných detských táborov, kde tie deti vždy prichádzali s kliešťami, tak tam to bolo povolené. Potom prišli k tomu, že vždy nejaký ten kliešť sa tam dostane, alebo tie deti odídu aj ďalej, ako chodia nielen okolo toho tábora, ale na výlety a tam tie kliešte chytili, tak sa od toho upustilo. No a nariadilo sa, že okolo tých táborov nesmú byť žiadne krovie. Čiže to druhé poschodie, ktoré je dôležité pre prežitie kliešťov, sa odstránilo. Tráva, ktorá tam bola, sa pravidelne kosila a odnášala a kliešte sa takmer všetky odtiaľ zlikvidovali. Takže prestali sa používať proti kliešťom tieto postreky. No a proti komárom sa používal donedávna tiež aj tento repelent, ten DIT, ktorý už spôsobil rezistenciu u komárov, čiastočne aj u kliešťov. Proti komárom sa už používajú úplne iné biologické prípravky, už žiadne takéto chemické, škodlivé. No a proti kliešťom je dobré tieto repelenty striedať. Sú ešte ďalšie, ako je IR3535, myslím, Ixodin,
Proste je ich, čo si pamätám, tak asi 5 na trhu, ktoré je dobre striedať. To znamená, nie stále používať ten istý, ale občas zmeniť. Aj behom jedného týždňa, keď ideme, povedzme, do prírody, do lesa, tak použijeme aj jeden, potom na druhý deň iný, alebo aj postriekať si, hlavne teda oni idú od nôh, čiže topánky, a spodné časti nôh, tie sú rizikové, kde nachytáme kliešte. Ako som spomenul, nepripije sa na holú kožu, čiže zalezie pod nohavice. Čiže tie miesta, ktoré sú akoby manžety nohavic, tie treba ošetriť. Takisto aj môžeme golier ostriekať, alebo dať si šatku, ktorú si zoberieme do lesa, ktorú ošetríme repelentom a potom ju dáme dole. Problém je, ak použijeme repelent na šaty a doma ich dáme do skrine, že nám to trošku tam zasmradí. Takže je lepšie používať akoby návleky alebo niečo, čo sa dá ľahko odopnúť a zabaliť do igelitu, odložiť tak, aby to nerobilo problém. Jasné. Nech sa páči. Áno? Hovorili sme o tých dvoch diagnózach, boreliozu a encefalitídu a babesioza. Dobrá je babesioza kliešťová. Á, je, hej. No, psíkovia, že ťažko teda to znášajú a mnohí zomru. Je babezioza infekčná aj pre človeka z toho zvieratka? Tak táto babezia psia pre človeka nebezpečná nie je. Existuje ale babezioza dobytka a babezioza myši, ktorá pre človeka je nebezpečná. Tá, ktorá napáda dobytok, tá ale potrebuje u ľudí oslabenú imunitu, ktorá býva z pravidla u ľudí, ktorí majú vyoperovanú slezinu. Takže polovica pacientov, čo bola diagnostikovaná s touto babeziózou, ktorá sa prenáša na dobytok, boli ľudia bez sleziny. A tá myšia, tá je menej agresívna. Občas sa teda tiež objaví u ľudí s oslabenou imunitou, ale tam ju ľudia prežívajú. Robí veľké problémy, ale nakoniec sa z toho dostanú. A táto psia, to je samostatná borelia babezia psia, ktorú ale prenáša iný kliešť, nie tento kliešť, o ktorom sa my rozprávame, kliešť obyčajný, ale je to kliešť pijak a ten na človeka takmer nezaútočí. Takže otázka, či je babezia psia nebezpečná pre človeka, nie je. Ešte ak môžem sa opýtať, v prípade ľudí, ktorí boli napadnutý kliešťom, nepoužíval som dobrý výraz, napadnutý, a zabudli na to a po čase sa im objavili nejaké problémy. Ako sa to diagnostikuje, že či sa nedá laboratórnym vyšetrením, ano, ten lekár by mal poslať a zistiť, aby sa to včas skôr zistilo? Ten štandardný postup pri limskej borelioze hovorí, že ak dôjde ku napadnutiu kliešťom a nebol použitý ten doxycyklín, tá prvá tabletka, tak sa čaká, či sa objavia klinické príznaky. Ak sa objavia, sa lieči. Ak sa neobjavia, sa nelieči. Takisto sa neodporúča ani dať vyšetriť krvné sérum na protilátky proti borelioze, pokiaľ nie sú príznaky. Ak príznaky sú čo len podobné, lebo je tam veľa tých možností, tak lekár nariadi vyšetrenie krvného séra na protilátky a v prípade, že je výsledok pozitívny, tak sa lieči. Čiže nelieči sa každý, kto bol napadnutý kliešťom, ale je možné podať jednu tabletku a lieči sa až vtedy, keď sú klinické príznaky a problémy. Myslím, že zodpovedané. Môžem sa opýtať, teraz posledný týždeň som mala asi 3 nymfy, som si našla. Aj tie sú infekčné? Môžu byť? Áno, dobre, že ste to spomenuli. Pôjdem ešte aj na kliešťovú encefalitídu. Kliešťová encefalitída je vírusová a má ohniskový výskyt. A v ohnisku je infikovaných zhruba 1 promile až 1 najviac percento, čiže 1 z 1000 až 1 zo 100 kliešťov. V prípade limskej boreliózy je to oveľa vyššie. Infikovanosť nymf sa pohybuje okolo 10%, čiže každá desiatá nymfa je infekčná a u dospelých okolo 20%, teda v priemere. Mali sme aj roky a miesta, kde sme mali 42% pozitivitu kliešťov na borelie.
Tá nám ale z roku na rok nejako kolíše. Snažíme sa zistiť prečo. A kolíše to aj v počte ochorení u ľudí. Sú roky, keď ochorie, teda registrovaných okolo 600 ochorení, myslím teraz 20 rokov dozadu, a sú roky, kedy sa to pohybuje okolo 1100. Odborníci hovoria, že skutočný počet pacientov, ktorí majú boreliozu a sa o tom nevie, je asi dvojnásobný ako ten, čo sa teda potvrdí, že je tam ochorenie. No a čo sa týka tých nymf? Pacienti, ktorí boli diagnostikovaní s lymskou boreliozou a pýtali sa, že či mali kliešťa akého, tak povedali 80%, že to bola nymfa. Nymfa je totiž zákerná v tom, že je drobná, malá. My ju nevidíme. Naviac s tým, že tú ranu podá to antihistaminikum, tak tá rana nesvrbí. A my si ju všimneme, až keď je trošku väčšia, tak po nejakých dvoch dňoch, troch. A to už je relatívne neskoro. Ak bola infekčná, tak do 24 hodín tú infekciu preniesla. A je tam vysoké riziko, že tú chorobu preniesie. Preto tá tabletka je okamžite po vybratí je istá záruka. Ovšem je problém sa k tej tabletke niekedy dostať, lebo je na recept a musí sa ísť k lekárovi. A zatiaľ sa, myslím, že nie sú balené po jednom, ale vždy po celej krabičke. No, ďakujem pekne. Ešte sa chcem opýtať, tie nymfy sa nedajú vybrať pinzetov ani ničím, ale osvedčila sa mi mydlová gazička, alebo mydlový uteračik. Nie tekuté mydlo, ale klasické mydlo. Tým, že ona je malá, zle sa chytá. Niekto ju chytí iba do ruky a vyťahne, niekto ju polepí levkoplastom a odlepí. Ona má krátky ten sosák, ktorý je v koži, takže ona ide ľahko. Takže veľmi často používajú tampón, mierne namočený do vody, obtretie omydlo a priloží sa na kliešťa, také 3-4 otáčky sa urobia a sa pustí. Niekedy sa vylomí, že ostane v koži ten sosák ulomený v koži, ale ten už nejakú infekciu neprenesie. Ten sa počase vyhojí, nevyhní sa ako trieska, opúzdri sa, niekedy tam ostane malá hrčka, ktorá počase sa stratí. Takže ak ste mali kliešťa, alebo nájdete na tele hrčku, maličkú hrčku, povedzme 2 mm do šírky, tak to môže byť po kliešťovi. Ani o tom neviete. Ďakujeme za otázku. Ešte dávam priestor. Ešte sa chcem spýtať tú tabletku. Ako sa to volá? Doxycyclín. A to môže obvodný lekár predpísať? Áno, áno. Ešte poprosíme. Tam máme ruku hore. To som chcel opýtať ohľadom teda vyberania. Čiže keď to vyberiem a vyberiem to zle, tak sa nič nestane, ak predpokladám. Mm-hmm. Ale ak by som sa predsa len bál a išiel by som, ja neviem, do nemocnice alebo niekam si to dať vybrať, sestričke, tak majú to radi tí doktori? Alebo no, lekár vám to samozrejme, že vyberie. Ale mám možno dohovorí, že prečo ste si to nevybrali sám, že či je to až tak zložité. Záleží aj od toho, že kde to je. Lebo sú situácie, že kliešte sa radi teda prisajú v takých tých intimných miestach, ktoré si človek nevšimne. No a ešte je z tej ankety, ktorú sme dali, boli otázky, že kde mali prisatého kliešťa. Tak čo sa týka vlasov, 23% mužov aj žien uviedlo, že mali aspoň raz kliešťa vo vlasoch. 7% opýtaných mužov povedali, že ho mali na penise, na pohlavných orgánoch a iba 0,7% žien. Klieštice sú na chlapcov. A čiže nie je to ako keby problém ísť s tým? Ne, ale je lepšie nečakať. Dobre, ak to zistíte v momente cez deň a idete k lekári v pohode, ale nie z večera čakať do rána a proste predĺžovať ten čas. Uterák a mydlo máte doma. Pravda. Ale možno by som doplnila takú zaujímavú informáciu, neviem, čo teda nakoľko je to aktuálne, ale že sa niektoré kliešte po vybratí môžu zaslať na výskum a ďalšie prehodnotenie, či ten kliež bol infikovaný. Áno, je možné. Prebieha to ešte? Robí to Slovenská akadémia vied, virologický ústav SAV v Košiciach, parazitologický ústav náš v Košiciach a robia to všetky komerčné diagnostické laboratória, kde sa to zašle, zaplatí sa nejaká suma a najneskôršie do 2 týždňov vám pošlu výsledok. V
prípade, že je negatívny, si vydýchnete, že v pohode. V prípade, že je pozitívny, treba zvýšiť teda ohľaduplnosť a sledovať tie miesta, najmä tie, ktoré sú na neviditeľnom mieste. Ja som mal toho kliešťa tuto pod pažou, kde som to nevidel, až v zrkadle, no ale som si to proste nevšimol a dostal som tú druhú, to druhé štádium so zápalom kĺbov. Takže treba sa minimálne 2 týždne po vybratí kliešťa pred tým zrkadlom vrtieť. Prípadne použiť malé zrkadielko alebo odfotiť si to mobilom a pozrieť aj to, povedzme, na tých miestach vzadu, kde to nevidíme. Jednoducho treba sa poriadne popozerať. Aj alebo sa dať popozerať. To je ešte lepšie, dať sa popozerať. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som mal jednu hypotézu a dve otázky. Tá hypotéza je v tom, že kliešte na východnom Slovensku nie sú preto, lebo tam žijete vy a boja sa vás a takéhoto súdneho konania, aj keď dnes teda rozsudok zatiaľ nepadol. A potom tie otázky. Sú kliešte samostatné jednotky alebo nejak medzi sebou dokážu komunikovať? A druhá otázka je, čo boli tie faktory, ktoré spôsobili, že niektorí ľudia vôbec nemali kliešťa? Dobre, ďakujem. Tak idem odzadu, lebo si to takto pamätám. Áno, v tej ankete sme dali aj otázku, že akú už majú obľúbenú stravu. Syrovú, vegetariánsku, mesovú alebo cestovinovú. Tak vegetariáni vyšli ako menej napádaní kliešťami ako všetci ostatní. U tých ostatných nebol nejaký výrazný rozdiel, ale vegetariáni boli výrazne málo napádaní. Takže sme prišli k takému záveru, že v tých rastlinách, ktoré oni konzumujú, sú nejaké repelentné látky, ktoré tie kliešte odpudzujú. Čiže tam je to jedna z ďalších možných ciest ochrany, že určité nápoje, napríklad vieme, že levandula je ako čaj, aj meta, aj rozmarín, ktoré majú takéto účinky. Dokonca sme so študentami stredných škôl robili v rámci biologickej olympiády, že pili deti tieto čaje. A poslednú štúdiu, čo sme robili, študentka si vybrala z Prešova, z gymnázia, vybrala 3 chlapcov, 3 dievčatá, ktoré mali každý rok aspoň jedného kliešťa, čiže často napádaní, a tí, ktorí ešte kliešťa nemali. Dala im nosiť biele bavlnené tričko 24 hodín a bežne, tak ako sa bežne pohybujú, stravujú, po 24 hodinách zobrala tričko a urobila test repelencie. Robí sa to tak, že sa rozloží tričko na stôl, na to tričko sa vyloží 10 kliešťov, ktoré sa dajú ustrážiť a keď sa rozlezú, tak sa tričko zavesí do zvislej polohy. No a ak je tam niečo repelentné, čo im vadí, tak oni z toho trička popadajú. Ak im to vonia, tak sa rozlezú. No a zistila, že tí, ktorí nikdy neboli napadnutí kliešťom, tak tie kliešte po zavesení trička spadli. Tí, ktorí boli často napádaní kliešťom, alebo minimálne každý rok mali jedného, tak tam sa potom tričku rozliezli. No a potom tým, ktorí boli často napádaní, sme dali piť levandulový, metový a rozmarínový čaj po jednom. A najlepší bol metový, najlepší bol levandulový a potom rozmarínový. Tak sme ešte urobili jeden test, že sme dali všetky dohromady. No a skutočne na tom tričku tie kliešte odpadli hneď. Tak keď to mala túto prezentáciu na školskom kole, tak navrhla riaditeľovi školy, že by ku obedu okrem bežného čaju deťom varili aj zmes levandulový, metový, rozmarínový čaj, aby sa znížilo riziko, že keď po škole behajú niekde po tom lese, aby sa znížilo riziko napadnutia kliešťov. Je to prvá škola, ktorá prijala takéto opatrenie, že na základe práce svojej študentky, ktorá to mala celkom dobre zdokumentované, a meta levandula je to bežný čaj, ktorý bežne pijeme, tak to odporúčili aj takto vo veľkom a znižiť to riziko. Dokonca aj učitelia ho pili.
to je naozaj dobrá prevencia, keď niekto ide možno raz za čas do lesa. No, je to predmetom budúceho výskumu. Je to dobrý námet, že aj takáto ochrana by mohla byť. A to prvé bolo... Komunikácia medzi nimi. Komunikácia. Si vedia možno pomáhať, kooperovať spoločne. Asi. Tak to je dobrá otázka. Zvažoval som, aký názov tomu dať a ako teda toho kliešťa podať. Poznáme 907 druhov kliešťov. Tie sa delia do dvoch veľkých čeladí. Tá prvá sú tzv. Tvrdé kliešte, kam patrí aj tento náš, ktorému ten sosák trčí dopredu viditeľne, teda akože hlavička jeho. A má ten čierny štítok, ktorý tam vidíte vpredu, ktorý je tvrdý chitínový a pri cicaní sa nezväčšuje, ostáva tam, chráni ho akoby na svojom povrchu. Tých je asi 80%, 20 je tzv. Mäkkých kliešťov, ktoré nemajú ten štítok a ústne ústroje sú na spodku, takže ich nevidíme. S tým sa my nestretávame, pretože je to kliešť vtákov. Ešte holubári sa s tým stretnú, lebo napáda holuby. Nás zaujíma tá druhá skupina, ktorých je 830 druhov, tých tvrdých, z ktorých je 80% až 90% sústredených na určité druhy vtákov, živočíchov, dokonca netopierov, podľa ktorých majú aj pomenovanie ježi, sisly, brehuly a netopiery a podobne, ktoré žijú v ich norách, ich hniezdách a človek sa s ním nestretne, pokiaľ ich sám nehľadá. A ten zvyšok je tých, sú to kliešte, ktoré žijú na povrchu pôdy, takto ako som hovoril o tomto kliešťovi. A iba jeden, na Slovensku ich máme 6 druhov a iba tento jeden kliešť obyčajný je vysadený na človeka. Tie ostatného mimoriadne zvlášť ho nenapadnú, len mimoriadne, keď sa vyvála v tej tráve, ho ich tam chytí. Takže náš problém je vlastne len s týmto kliešťom obyčajným. Z kliešťov, čo zobrali od pacientov a vyšetrovali ich na druh, tak 99,9% bol tento kliešť obyčajný. Takže aj táto, toto súdne prelíčenie sa týka tohto jedného kliešťa obyčajného. Ktorý... Aj tá moja otázka. Aj tá moja otázka. O komunikácii. O komunikácii. No, oni ako medzi sebou, myslíte kliešte? Áno. To neviem, komunikujú iba samičky so samčekmi a takisto majú aj nymfy určité feromóny, ktoré vylučujú do vonkajšieho prostredia. Áno, dobrá otázka. Často sa ma pýtajú, alebo občas, že či má kliešť nejakého nepriateľa. Tak existuje jedna osička, ktorá má ten názov, že Ixodifagus hookeri, ktorá znáša vajíčka, teda dospelá osička, do nymf. A nymfy vycíti na základe ich chemického, teda nejakého pachu. Do nich vyloží vajíčko a tá larvička, ktorá sa vyliahne, tú nymfu znútra vyžerie. Alebo ak sa stihne zvliecť na dospelého kliešťa, tak potom vyžerie toho dospelého kliešťa. Proste to je jediný známy nepriateľ, táto osička, ktorá reaguje na kliešťa na základe týchto pachov. Čiže toto ako je potvrdené, že takto reagujú, ale medzi se... Aha, no, áno. Kliešte sú ešte tie externé, o ktorých som hovoril 6 druhov. Tak oni sa v evolúcii dohodli, že si vytvorili samostatné prostredie, kde budú žiť a obdobie roka, kedy budú napádať tie svoje zvieratka hostiteľov, pretože sú to väčšinou tie isté. Takže máme tohto kliešťa obyčajného, ktorý je aktívny od tak marca do zhruba polovičky júla. Keď prídu horúčaví, zalezie do zeme a sa s ním nestretneme až potom trošku v jeseni. Potom máme dvoch kliešťov pijakov, to je ten, čo prenáša tú babeziózu psiu, ktorý je vyslovene vysadený na psov. Ten je aktívny už od januára zhruba do mája. Ako náhle začnú kvitnúť agáty, ide na letný spánok, má siestu a celé leto ho neuvidíme až koncom augusta, začiatkom septembra, keď začnú dažde.
a je aktívny až do novembra. A keď máme zimy bez snehu, tak je aktívny aj cez zimu. Psíčkari vedia, že kliešťa vedia chytiť aj babeziozu aj v zime. No a potom máme tri druhy kliešťa, ktorý má odborný názov hemafizalis. Hema krv, fizalis vrece, vrece krvi. A sú tri druhy. Jeden je jarný a jesenný, ako kliešť obyčajný. Druhý je letný, keď tie ostatné kliešte idú spať, tak ten je vtedy aktívny. A tretí je v zime, od októbra do zhruba do apríla. Cez zimu sme boli schopní nazbierať kliešte. Keď si dáte do Google vyhľadávanie silvestrovské kliešte, tak nájdete tam článok, ako sme na Silvestra zbierali kliešte v Zadielskej doline, pri Zadielskej doline. Takže oni si medzi sebou, aby nekonkurovali, podelili čas. No a podľa toho sme, kde ešte miesta, kde sú, tak sme im dali názvy. Kliešť obyčajný dostal názov obyčajný, lebo je obyčajne všade. Kliešť pijak sa volá pijak lužný a pijak stepný. Lužný má rád dlhké miesta. A tie tri rodu hemafizály sú stepný, lužný a lesostepný. Lesostepný je ten zimný. A potom stepný sa často vyskytuje aj s tým pijakom stepným a lužný sa zase s tým pijakom lužným. Čiže oni si takto sa v evolúcii dohodli, aby si čo najmenej zavadzali, škodili, že si podelili miesta aj čas. Ďakujem. Ďakujeme. A tak by som mohol ešte jednu do tretice. Už neviac. Keď ste spomínal tých mladých inovátorov detských, tak vy ste, myslím, bol garantom tiež takého projektu, kde boli ponožky proti kliešťom. Ako to skončilo? Ponožky bol nápad textilky vo Svite, Chemosvit Fibrochem, ktorý voľakedy vyrábali vlákno s permetrínom a tkali z toho siete proti komárom, tie moskytieri, ktoré predávali do Afriky. Prišla iná firma, ktorá to ponúkla za menší peniaz, ako oni dokázali nakúpiť suroviny. Tak hľadali iné využitie a oslovili ma, či by sme to vyskúšali, či to funguje na kliešte. Skutočne to fungovalo, permetrín bol perfektný. Stačilo, že kliešť sa dotkol pásika 10 cm, ktoré bolo ošetrené permetrínom a do rána bol mŕtvy. Lenže permetrín patrí medzi chemikálie, ktoré sa postupne vytláčajú a boli nahradené prírodnými biorepelentami, ktoré sú netoxické. Zistili sme, že sú tiež repelentné. No a vyrábajú vlákno, z ktorého tkajú ponožky, návleky, tašky, deky na ležanie v prírode a pelechy pre veľkého a pre malého psa. Dá sa to kúpiť na internete. Myslím, že stačí uviesť, že ponožky proti kliešťom a sa to tam zobrazí. No, má aj značku kliešťa, teda preškrtnutého. A sú v predaji cez internet. Takže existuje to. No a tí študenti, keď ste spomínali, tak jedna dvojica testovala šampóny. Keďže sme v tej ankete zistili, že 23% mužov aj žien má kliešťa vo vlasoch, tak či náhodou tie šampóny, ktoré používame, nie sú priťahujúce, že tie kliešťa lákajú. No tak sme zistili, že iba, že málo ktorý šampón bol lákavý, skôr pivný a ešte nejaký rastlinný, zľavne nepoviem, čo to bolo, bol malo repelentné, odpudzujúce. Ostatné boli neutrálne. Všetky voňavky, ktoré testovali, boli repelentné. A telové mlieka boli síce čisté, bez vplyvu, teda nemali repelentný, ani opačný účinok. Ale zistili, že existuje jedna repelentná látka, teda z rastliny, olej, ktorý do toho namiešali, vyrobili si svoj vlastný krém. A zistili teda, že stačí sa natrieť tým krémom a kliešte odpadnú, proste nelezu. Postúpili na medzinárodnú súťaž Genius Olympiad, alebo Olympiada mladých géniov. No a prišli so zlatou medailou. A teraz je s tým čo? Vyrába sa to?
Či sa to vyrába aktuálne? Ešte nie. Teraz tie dievčatá si našli výrobcu, ktorý im to bude vyrábať a predpokladáme, že sa to objaví aj na trhu. Jasné, takže možno časom. Dobre, skvelé, pán Peťko, ja si myslím, že by sme mohli ísť k tomu rozsudku. Čo vy na to? Tých otázok tu padlo viac než dosť. Dobre. Tak poďme na to. Ešte jedno, tak ak môžem. Áno. Spomínal ste očkovanie. Áno. Voči čomu to očkovanie pomáha? Áno. Veľmi často si ľudia mýlia očkovanie proti kliešťovej encefalitíde. Máme len proti kliešťovej encefalitíde vakcínu, že je to očkovanie proti kliešťom. Proste bohužiaľ si to často takto mýlia, že ja som proti kliešťom zaočkovaný, je len proti encefalitíde. Límsku boreliózu môže chytiť, aj kliešťa môže chytiť. Ďakujeme. Ak ešte budete mať nejaké otázky, tak potom po prednáške osobne si môžete ešte pána docenta odchytiť. My budeme teraz teda pokračovať. Prenechávam vám slovo. Dobre, no? Môžem vás ešte požiadať o spoluprácu? Samozrejme. Vzhľadom na to, že na konci porota bude sa vyjadrovať k jednotlivým bodom obvinenia, obžalovania, tak ja vás vyzvem ku hlasovaniu, ku jednotlivým bodom obžaloby, s tým, že položím otázku. Kto si myslí, že kliešť je vinný? Spočítame ruky, ktoré sú vinní, a spočítame, ktoré nevinní. A poznačíme si pre sudcu, že ako hlasovala porota. Potom bude dvojka, trojka, štvorka a peťka. Čiže z toho, čo ste tu počuli, si to premyslíte. Nerobím teraz žiadnu propagandu v prospech jedného alebo druhého. Mňa zaujíma, čo si vy skutočne myslíte z toho, čo teda tu bolo povedané, do akej miery. Takže môžeme ísť na to? Budete počítať? Tak ja si idem po pero, hneď som späť. Pero mám tu? Áno, máte. Dobre. A tu máme aj ťahák. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Dobre. Môžeme. No ale to je vážna vec, dám si plášť. Môže byť? Veľmi autentický. Dobre. Tak, vážená porota. Kto si myslí, že kliešť v prvej obžalobe, že okupoval životné prostredie človeka, že kliešť je vinný? Ruky hore, kto vinný? Jeden, dva. Tri. Dajme chvíľku. Štyria. Dobre, a kto si myslí, že je v tomto nevinný? Účinná prednáška. Dobre, takže... 20, cca. 20, takže nevinný. Áno. Niektorí druhá sa držali, žaloba, ale... že okupoval hory. Kto si myslí, že je vinný za to, že sa nám nasáčkoval do hor? Ruku hore, vinný. Kto si myslí, že je nevinný? Takže jedna a nevinný všetci. Tak dám všetci. Okrem jednej. Tak a teraz. Mestá, parky a záhrady. Kto si myslí, že ich násilne ovládol a okupoval? Kto si teda myslí, že je v tejto obžalobe kliešť vinný? Ruky hore. Jeden, dva, tri. 5, 6. 4, 5. 7, 8. 8. Dobre, 8. A kto si myslí, že je nevinný? Väčšina. 12, 14, 15. Dobre, áno. 15, približne dávam. Dobre. No. Štvrtá žaloba, že zákerne napáda ľudí a pije krv. Kto si myslí, teda, že je vinný kliešť? 1, 2, 3. No, tu je tých rúk viac. No, treba dobre spočítať. 14. Uh-huh. No a kto si myslí, že je nevinný? To bude tesné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12. To vyzerá na remízu. Ešte raz. 12. Ešte raz. Ja sa pridávam. 1, 2, 3, 4,
5. 6, 7, nevinný, 8, teraz 8, je nevinný. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fíha, máme remízu. Musíte rozhodnúť ako no, sudca. Dobre, tak sudca rozhodne. No a teraz máme prenos nebezpečných chorôb. Kto si myslí, že skutočne ten kliež je za to vinný? Je vinný, to je jasné. A kto si myslí, že je nevinný? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Je to jasné. Takže. Výsledky, nech sa páči. Takže. Na základe vykonaného dokazovania v predmetnej veci a na základe diskusie verejnosti, čiže poroty, súd rozhodol takto. Obžalovaný tu prítomný kliež je vinný v týchto bodoch obžaloby. Za štvrté, že zákerne napáda ľudí a prenáša na nich nebezpečné choroby. A je oslobodený od obžaloby v bodoch, že osídlil naše životné prostredie, nasáčkoval sa nám dohovor a do miest a do našich záhrad. Takže vyhnášam súd. Kliešťovi sa udeluje trest vyhostenia zo životného prostredia človeka vhodnými dostupnými prostriedkami. A človek sa napomína za nedodržiavanie základných pravidel ochrany životného prostredia a nerešpektovanie zásad ochrany pred kliešťami a prenášanými chorobami. Tak súd rozhodol. Tak, toto je výsledok nášho rokovania. Takto som ošetril tohoto zákerníka, aby nám už nerobil problém. No a ďakujem samozrejme mnohým mojim kolegom, spolupracovníkom, priateľom za podporu popularizácie vedy, včítanie Centra vedecko-technických informácií, ktorý túto činnosť, predtým to bola hodina vedy, teraz je to veda v centre. Veda na dosah, robia veľmi záslužnú prácu. No a ešte ďakujem mojej kamarátke, doktorke Margitke Lehockej, ktorá mi dala rady, že čo súd robí, nerobí, aj tak som to nedodržal, ale aspoň sme sa toho tak trošku držali. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, za výdrž, za spoluprácu. No a som to aj tak nejako očakával, že ten kliež si zaslúži trošku poza uši, lebo tie choroby, čo prenáša. Ale mnohým tým problémom sme si aj sami na príčine. Takže obidvoje moje rozhodnutia si zoberte k srdcu. Ďakujem. A obrovský potles. Pán Peťko, my vám veľmi pekne ďakujeme za túto prednášku aj za rozhovor. Vám, milí hostia, ďakujem za pozornosť a za otázky, ktoré ste položili. O kliešťoch som sa dnes vo vedeckej kaviarni rozprávala s docentom Branislavom Peťkom z Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach a dlhoročným teda pracovníkom v Ústave Slovenskej akadémie vied. Ešte raz obrovská vďaka a prajem vám príjemný zvyšok večera. A ja vám ďakujem za spoluprácu. Aj celej CVT. Ďakujeme.